páči. Dobre, to je to moje. Aj ukáž si, nech to môže nakamerovať. Aby si neučil. Poďte jednu, nech si to Gansnerová pozrie jedno. Nebudeme mať matiku. Poď, vrátim ti ho. Počkaj. Mňam. Počkaj. No, vidíš. Dobre. Živí prskovia. No. Dobrú chuť. Ajo, ako to chutí? Slomek. Slomek? Poďte jedna, nechaj si príde, ale ešte 4, ale vieš. To dajte na program. A k tomu ideme. Počuje. Tlačil z neho prv, ešte. Osoliť netreba. Prečo mu treba? Ale bez ho mokráva hlavu. Alko? Máme polčas. Čo chceš povedať do reklamy? Máme polčas, môžeš niečo povedať do reklamy. Pre fanúcikov. Dobre, len trocha. Nebol som pripravený, ale ideme dojesť. No, ešte 300, Andrej. A to také sa strome? No, ako to není, ale je taký chrúbkavé. Potrebujem zapolovať. No teraz to chytám, to sem buduješ, to ti zábez bude chytom. Ale dobre to. A to ešte toho nikto nie. Ale robí sa to ešte lepšie, viete, že si No, ho nechci nie to taký hutný. Dajte mi ho. Lebo bude bez horálky. Nebuď prieverčivý. Nebude horálka, no. Hovorí, že 6. Prečo 6 inak? Na spírku to dobre, ne? A 6 mi dal, ja som 5. Teraz 6 mi dal. Iba jeden je, že to môže. No, toho vyhoď veľkého. Fakt? Ale dobre si ho. Monika, ideš, Lepo. No to Andrej. Daj ďalšiu. Hovorím, že chceš malý? Odpaď. Hovorím, že chceš malý. A to je veľký. Mladé sú to všetko. Pekný, vypadlo. Aha, na ruka, aha, je nejaká jeho noha. No, Andrej. No, dávajme do pozor. Sa vytičkuje, tak sa ho. No daj. A nedávaj mu moju hlavu. Už som to zbyl živý. Kúpte, dajte mi zapalovať. Janka, zapalovať, ne? Tak puseme ho. No to sa tak je úplne sebe. Poďme, už nejdem. Ešte jedného. Jedného. Nech tak pustí, že on to vie, ak tak pustí. A to asi pustíte to. Ešte 6? Ale ich sa jeden chodku dajte nie do... Chudáčika malého. Aha. Zase ma nebudeme páliť, len zamrtvať. No, hopo. Ale to je taký čierny. Nevadí. A to je taký čierny. No, ten no vyber ho. No, chyba. Nejaký veľký. Také meký. Nebudeme jesť toto. Ale prestaňte, nebudeme. Nebudeme čakať. Nebudeme jesť. Áno, vyber. To daj von. Tu je smrdiť jak hovado. Grilovacie kolegy nechcete.
Jest ciasto, mnie ta ciekucina. No, ham. A co to jest zmieniło tam, co? Nie, to cię. Tak, blisko, rękę za wszystkie. Ubecnie nie gra. Ale to jest zalatywa, poza na jeden. Ale nie chodzi, chodzi. Nie, Daj mi chodź. ja chodzi, chodzi. No, daj mi chodź trafiło. A on Nie, bardzo.